Som chcel privítať pána Jana Letka dobrý deň, zo Slovenského futbalového zväzu. Pán Letko, pravidelne sa zúčastňujete takýchto akcií oblastného futbalového zväzu v Trnave. Čo o ne hovoríte? No ja sa veľmi teším, že Trnavský oblastný futbalový zväz je naozaj veľmi aktívny, čo sa týka takýchto aktivít, pretože práve sme aj debatovali v rámci stretnutí s vašim predsedom a aj sekretárom a viacerými funkcionármi zväzu, aká je vlastne svojím spôsobom tá náplň práce a prečo tie zväzy sú a čo všetko majú prinášať pre ten slovenský futbal, že dneska to naozaj nie je len o organizácii samotných súťaží, ako tomu bolo voľakedy, ale dnes práve je druhá vec a tá veľmi dôležitá, naozaj šíriť tú myšlienku futbalu, podporovať ho aj po tej marketingovej stránke a pomáhať tým klubom organizovať rôzne podujatia, rôzne turnaje, kde sa spropaguje futbal na tej najnižšej úrovni a ja sa veľmi teším, že u vás to naozaj veľmi dobre funguje. Ste jeden z mála zväzov oblastných, naozaj môžem potvrdiť celoslovenský, kde sa turnaje robia na takej úrovni a tak pravidelne, ak by som to tak pekne povedal. Čiže sa dá povedať, že oblastný futbalový zväz Trnave by mohol ísť ostatným regionálnym zväzom za vzor? Nedovolím si povedať možno regionálnym, ale určite oblastným áno. Mnohé regionálne zväzy samozrejme riešia trošku inú agendu a trošku na inej úrovni súťaží sa riešia aj obchodno-marketingové aktivity, ale úplne otvorene môj osobný názor je, že kľudne aj regionálne zväzy by si mohli niektoré veci zobrať, čo sa týka tých marketingových aktivít a osvojiť a mať ich tak za svoje. Je tu niečo, čo by sa dalo vylepšiť ešte v takejto komunikácii a v takejto organizácii podujatí zo strany oblastného futbalového zväzu alebo marketingovej agentúry Media Pro Sports? Ja si osobne myslím, že robíte hodne veľký nadštandard, ale zase na druhú stranu nebuďme ani tak trošku možno skromní a povedzme si otvorene, že vždy sa dá spraviť niečo viac. Vzhľadom na to, že ja stále hovorím, žijeme v roku 2014 a ten rok sa nám stále trošku posúva každý rok, tak tie nároky si musíme dávať trošku väčšie, tie ciele musia byť trošku iné a samozrejme je to o tom, by som povedal, skvalitňovaní, prinášaní informácií a pravidelnosti informovania. A ja sa veľmi teším, že práve aj jedna z vecí, ktorú z pohľadu Slovenského futbalového zväzu, a to je práve pripravovaný do realizačnej fáze projekt Futbalnetu, ktorý prinesie generované stránky klubom aj zväzom, všetkým 1900 klubom a všetkým 44 zväzom, bude takou možno, by som povedal, nápomocným nástrojom na to, aby sa efektívnejšie komunikovalo, lepšie komunikovalo, jednoduchšie komunikovalo, no aby naozaj sme čím skôr mohli priniesť ďalšie služby. Jedna z nich je napríklad video, od archívu až po priame streamingy a samozrejme v každom prípade taký ten klasický kontentový obsah, alebo kontentová záležitosť typu obsah, články, rýchle správy a tak ďalej. Čiže vždy je čo zlepšovať, ale ja by som to možno nepozeral sa na to takým spôsobom, že po tej technickej stránke alebo technologickej stránke, pretože to nám doba určuje a dáva nám nejaké štandardy, ale ja by som bol veľmi rád, aby po tej obsahovej stránke sa o mnoho viacej rozprávalo napríklad o mládežníckych súťažiach. Aby sa rozprávalo viacej o súťažiach starších žiakov, dorastencov. Pretože to je to, čo si myslím osobne, že by sa malo v prvom rade vyzdvihovať a tam by sa tá výchovná vlastnosť, tá výchovná funkcia toho futbalu svojím spôsobom mala propagovať o mnoho viacej. Samozrejme čerešničkou na torte by už mali byť práve súťaže dospelých a turnaje organizované, napríklad tak ako dneska tu v Červeníku, ale naozaj hovorím, podľa môjho názoru, ja osobne vidím momentálne veľký priestor v komunikácii, nielen u vás, aj keď to robíte naozaj veľmi dobre, práve v tých dorasteneckých a žiackých súťažiach, naozaj tam vidím obrovský potenciál. Spomínali ste, že teda sme v Červeníku, ako sme už teda všetkým povedali. Ako sa vám páči miestny areál? Ja zhodou okolností som strašne veľa počul o tomto areáli, pretože minulý rok som absolvoval s rodinou rodinnú dovolenku, kde som stretol človeka priamo odtiaľto z Červeníku a som rád, že sme sa tu dneska znovu po roku stretli, ktorý mi veľmi dôverne opísal, pretože je fanúšikom futbalu, veľkým fanúšikom futbalu. A mi veľmi verne opísal, čo sa tu robí, akým spôsobom sa tu robí a priznám sa, že išiel som veľakrát dookola, ale nikdy nebol nejak tak ten čas sa zastaviť. Dnes som konečne aj tu, aj vzhľadom na to, že sa tu koná takýto turnaj a konečne mám možnosť si pozrieť ten areál, či už sa bavíme o vynovenej infraštruktúre v rámci budovy, ale takisto čo sa týka hracích plôch, čo sa týka okolia a môžem povedať úplne otvorene, som veľmi milo prekvapený, že práve v Červeníku
čo nie je taká, by som povedal, možno úplne štandardná, taká bašta, by som povedal, možno futbalu. Aspoň z môjho pohľadu som to tak nikdy nevnímal. Je takýto krásny areál a tak príjemní ľudia, ktorí majú záujem ten areál budovať a rozvíjať ten futbal. Takže ako ja som veľmi milo prekvapený a cítim sa tu naozaj veľmi dobre. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor a prajem ešte veľa šťastia aj s Futbalnetom, aj Slovenskému futbalovému zväzu a dúfam, že sa budeme vidieť aj na ďalších akciách spolu. Veľmi sa teším. Ďakujem pekne za rozhovor.